Takže dneska si zahráme s tankom, ktorý sa volá KV4, je to ruská hevina a dá sa s ním dobre použiť vo bojách proti IS-kám, trojkám a takým iným tankom. Má to 1650 výdrže, 1200 výkon motoru a čo by sme si ešte také povedali, no proste je to vynikajúci tank, s ktorým sa dá hrať a dá sa ísť s ním dopredu. Takže s týmto tankom sa nemusíte obávať, že by vás dosť zabijú. To dielo má 320 priemer a toto malo priemer 390, to má slabšie prúbojnosť, tak som si radšej kúpil toto. Je to aj lepšie dielo podľa mňa. Tak poďme si s ním zahrať. Ja som není na teóriu, poďme dopredu hneď. Takže už nás to hodilo, krásny matchmaking, ďakujem, medzi osmičky, sú tam aj sedmičky a šesky, prepáčte mi, ale tak táto mapa Murovanka, nemusím pozrieť medzi najhoršie mapy z World of Tanks, ako pre mňa, lebo nikdy neviem kam mám ísť, kam to mám ísť podržať, lebo na tejto mape sa dá iba snajperovať, možno tak tuto sa dá ísť dopredu, tu na, tak tam aj vyskúšame ísť a uvidíme, jak to dopadne. Takže počkajte chvíľu, takže poďme na to, nie? Takže poďme, ideme na to 5, 4, 3, 2, 1, 0 a spúšťame sa do bitky. Takže ideme na to, poďme. Takže dúfam, že táto bitka skončí víťazstvom, ale tak aj my sa budeme musieť snažiť. Tento tank som ešte zabudol povedať, že ide to takto po rovine, tu 20, 30 to ide, hej, maximum, 31 možno to sem tam vie, ale by malo byť dole kopec, takže 29, 30 sa to pohybuje. Takže na tejto mape sa dá dobre snajperovať, to taká snajperská aj pre delostrelstva, to je dobrá mapa. Takže dá sa tu hrať s tými stíhačmi a destrojmi a vlastne artinami, delostrelstvom. A chcel by som rád, aby si so mnou zahral chatu, aby som aj natočil vlastne video a dal by som to takto na internet, takže čo vy na to, neviem, môžete mi napísať potom do komentu. A teraz kurník, prepáč, to Arano som tlačil, som ubral 2%, a on tam asi vbehol, takže prepáč. A či tu hrávam iba s Čechmi, alebo so Slovakmi a s Čechmi, hej. Nebudem vo videách používať moc často anglické slova, pretože tí, čo hrajú World of Tanks, tak nevedia, čo je napríklad bounce. Bounce je proste také slovíčko, ktoré keď neprerazíme, chápete? Ale nebudem to používať, takže sa nemusíte báť. Teraz zaleziem na tých 10 sekúnd, musím si dať ale furt pozor na to delostrelectvo. Predsa len môže ma stať život. A teraz všetci, že prečo som vybehol, tak ani ja neviem, ale tak vyskúšame. Tu na a VKčko už ide na našich s KV1S-kom a teraz neviem, jak sa to stalo, že som netrafil. Toto dielo patrí medzi najpresnejšie ruské diela v hre. Takže fakt takže Waffentrager teraz som mu dal za 309, čože je nadpriemer, ale to VKčko našich tam pekne ničí, takže poďme do tohoto ruské metko, neviem prečo zaliezlo. 326 a nevšimol som si, že VKčko na mňa dokáže zamieriť, takže opravíme a poďme do nich, takže metko je fuč, naše, bohužiaľ. Tam ten Tiger ešte sa snaží, ale dobre, KV1S by bolo a tu na to VKčko a Tiger, takže už idú, hej. Čo teraz, takže nebudem skúšať vystreľovať, ale tak vybehnem radšej. Ale tu na JGT 8,8 cm si to na mňa zrovna musel vybrať. Teraz robí chybu, že sa otáča, ale ja to už zrejme nestihnem. Takže
neprerazím, ešte skúsim si opraviť, ale to bolo zbytočné, takže lúčim sa s vami, tak zatiaľ.